Moje meno je Rišo a toto je výhľad na Nitru. Že som len zmenil plochu, není vážny noc a takéto baraky fakt není. Kúpite, že je toto teda ako keby noc. A tu máte celú Kokočinu, keď ju chcete vidieť. Je to jak v oblakoch. Takže je to oblačné mesto, aj my sme tu v oblakoch, ako pod snehom. Máme tu aj kvetiny, menia farbu. Z oranžového je to na modré a aj toto. Zapaláč. A by som vám chcel povedať, že toto video je vlastne opis Nitry, alebo video o Nitre, lenže som zmenil plochy a som ju dal na takúto, lebo chcem už natáčať také videá, že inakšia farba. Jak ste videli 10 faktov o mne, je to tiež šedá farba a práve za to aj toto je dobrá farba. Na takomto ešte sa chystám natočiť video. A tá noc. Kúknite sa. A ešte zajtra vám natočím video. Dneska som mohol natočiť 2 videá, ale veď už nič. No tak sa s vami lúčim, tak ahoj.